Veľmi sa tešíme takému vysokému záujmu mladých praktikov o toto podujatie a skutočne sme naplnili všetky kapacity, ktoré nám tieto priestory aj umožňujú. Celé dni mladých praktikov už tradične sú plné veľmi zaujímavých prednášok a vlastne workshopov s tým, že myslím si, že je to taký vyvážený mix teoretických znalostí, ktoré sú dôležité aj pre prax. A asi taká veľmi obľúbená prednáška, ktorá bola aj veľmi prínosná, bola ortopedická, kde sme sa učili priamo v praxi vyšetrovať ochorenia ramena, lakťa, kolena, bedra, celkovo ako teda vyšetriť pacienta v našej ambulancii. Bolo to veľmi prínosné. Tých prvých prednášok, čo sa mi veľmi páčilo, bolo ambulantné monitorovanie tlaku, keďže ja v ambulancii vlastne využívam tieto tzv. Tlakové holtre. A veľakrát som mala práve nejaký problém si to sama zhodnotiť, keďže sa nemám veľmi v tej ambulancii na koho obrátiť, lebo robím sama. Čiže veľmi to bolo pre mňa akože prínosné. Taktiež, čo sa týka tých workshopov teraz, je fajn, že je to aj takto ako tou praktickou formou. Tak to bolo super, čo sa týka tých neuropatí, lebo to je téma, ktorá nie je taká bežná. Tie hypertenzie sú také časté na tých konferenciách, že tie neuropatie boli tiež veľmi akože také fajn na naučenie sa práve tej diagnostiky, ako postupovať. Mne sa najviac páčila prednáška, respektíve diskusia o aktuálnych problémoch na našej ambulancii, pretože starší lekári nám podávajú svoje skúsenosti, ale zároveň aj my im naše skúsenosti s pacientami a vlastne vieme takto sa učiť a pripravovať na prípadné problémy. Zároveň nadväzne dnes bola druhá prednáška, ako zvládať konfliktného pacienta na našej ambulancii a to sú také užitočné informácie, ktoré proste neviete sa na nich nejak poriadne pripraviť. Tak na tomto podujatí sa mi páči to, že to nie je limitované len na všeobecných lekárov, ale prichádzajú tu aj špecialisti, ktorí nám vlastne prednášajú z tej takej ich bežnej praxe. Asi tá kooperácia medzi všeobecným lekárom a špecialistom je to také gro tejto konferencie na zodpovedanie tých takých otázok, ktoré nás trápia. Som pedagóg už dlhé roky a s takou veľkou radosťou pozerám tí mladí ľudia, akí majú veľký záujem a aj v rámci tých rezidenčných, aj mimo tých rezidenčných programov, že túžia po tom vzdelaní, chcú mať väčšie kompetencie, chcú vedieť viac, dokázať viac pomôcť tomu pacientovi a práve toto vzdelávanie im to umožňuje, hlbšie sa ponárajú do tej problematiky a prináša im to teda do tej každodennej praxe také nové podnety a potom z roka na rok vidia, že ako sa im potom v tej praxi darí. Rada by som sa zúčastnila tejto konferencie alebo Dňov mladých praktikov, bolo to pre mňa naozaj veľmi prínosné.